Ja viem, že máš teraz dosť vlastných problémov. Hovor. Nie som tehotná. No počkaj. Teraz si to povedala tak, ako keby som s tým mal mať niečo ja spoločné. Ja vlastne, ty nevieš moju genézu. Ale však samozrejme, že viem, veď si mi to spomínam. Áno, ale nebol si pri tom. Nevieš, ako som sa trápila každý mesiac, aká to bola pre mňa trauma. Rebeka. Mrzí ma, že ti s tým neviem pomôcť, hoci by som rád. Prepač, že ťa tým zaťažujem. Ja naozaj neviem prečo. To skôr ty vyzeráš, že naozaj potrebuješ pomôcť. Počkaj, to fakt vyzerám tak zle, keď sa na mňa pozrieš? Hej. Cítiš to? Hej. A prečo to medzi nami tak iskrí? Lebo je medzi nami elektrické napätie. Škoda, že sa to posral. Škoda. Ak za Adamom neotehotnem, čak je to nejaké znamenie? Ale no tak. Daj tomu ešte šancu, ste spolu krátko. Niekto otehotne na prvý krát. Ale čo to počujem, pani slečna Vargová? Vy zneužívate doktora Ondrušu ako sperminátora otehotneť a zmiznúť? Nie, prečo? No lebo to tak vyznieva. Neotehotnem, znervozniem, paranoja. Nie ste náhodou spolu kvôli tomu, že sa máte radi? Ja viem, že ty si si od začiatku myslel, že ja som naivka. Ale no tak toto som nikdy nepovedal. Ale myslíš si to? Pozor, na toto ma nedostaneš. Ja aj tak stále verím na znamenia a na osud. A na to, že keď sa s niekým niečo nepodarí, tak je to asi signál, že nie som na správnom mieste a v správnom rozpoložení. A v správnom vzťahu. Možno, asi, neviem. Rebeka, ja som strašne unavený. Rácová, asi infarkt.